Ahojte, ja som Clarissa a ja vám vítam pri mojom ďalšom videu a toto video bude veľmi zvláštne a špeciálne, pretože dneska som tu s pánom Mobilom, nemá meno, neviem ako ho mám osloviť. Ale dneska toto video bude vlastne o tom, že dneska budem reagovať na moje najstaršie fotky z Instagramu. Inak kto nemá u mňa follow na Instagrame, no tak tu na niekde na obrazovke máte môj Instagram. Ale Clarissa, veď ty nemáš až toľko veľa fotiek na tom Instagrame. Na čo chceš Clarissa reagovať? Ľudia, vy ešte neviete, čo je v mojom archíve. Nedávno som si niektoré fotky dala do archívu preto, pretože boli vždycky komentované, ľudia si z nich robili srandu a mne to príjemné moc nebolo. Proste hanbím sa za tie fotky, áno, nie som s nimi vôbec spokojná a to je asi tak všetko, čo som chcela povedať. Že už môžeme ísť hneď reagovať. OK, lidičky, takže toto je môj nádherný Instagram. I hneď mi tam môžeš dať follow, pretože za chvíľu už máme 13 000 followerov. OK, ideme scrollovať dole. OK, takže máme tu prvú nádhernú fotku. K tejto fotke nie je ženy popisok, bola pridaná 6. septembra 2015. A je tam táto mačka z Aaron's Animals, čo robí facepalm. 11/10 Clarix doporúča. Alebo viete čo ľudia, ja už prejdem rovno na ten archív. OK, takže v archíve tu mám túto fotku. Dúfam, že sa moja bývalá spolužiačka nebude hnevať, že túto fotku dávam takto do videa. Ale ja na tej fotke vyzerám sakra otrasne. Každý si z tejto fotky robil srandu. Toto je malá Clarixka v 5. ročníku. Sa. Zase k tejto fotke nie je pridaný ženy popisok a bola pridaná 28. septembra 2015. Takže vtedy som bola v 5. ročníku. Normálne z tejto fotky chytám cancer. OK, toto je ďalšia fotka a táto fotka nie je až taká zlá, ale napísala som k tomu jeseň, 2.3. Táto fotka sa mi niekedy strašidelne páčila a ja momentálne neviem, čo je na nej tak pekné. Vyzerám tam ako barbina. Táto fotka tiež bola pridaná roku 2015. Táto fotka je strašne taká, tie moje oči. Vyzerám tam ako keby som bola namaľovaná, asi som vtedy mala rúž. A túto šatku, tú šatku, čo tam mám, ja som ju milovala, ja som ju proste mala vždy. Zdá sa mi, že táto šatka bola aj na predchádzajúcej fotke. Áno, bola. A proste som ju milovala, proste to bola moja láska. OK, tu mám ďalšiu fotku so spolužiačkami, bývalými, to je nič. Prejdeme na túto deep fotku. Zdá sa mi, že vtedy som bola tak celkom smutná, pretože nie, že ja sa tam usmievam hore. Inak ľudia, toto ešte vždycky berem ako úsmev, áno. Hoci kedy pridám niekedy takú fotku na Instagram, kde sa takto usmievam podľa mňa a vy mi tam píšete, že usmiej sa. Dobre, kľud, Miško, však nekrič. To je nostalgia. Toto bolo poprvýkrát, čo som sa videla s Mackom a Portym. Yes! Tak som si s nimi urobila fotku. Ja si to pamätám, ako som bola úplne nadšená. Vtedy ešte bolo to obdobie, kedy hral každý Minecraft, proste každý to pozeral. Vtedy bola YouTube scéna ešte celkom v pohode. Bol to rok 2016, to proste najlepší rok môjho života. To ešte vtedy som natočila ten Minecraft, kedy som ešte nebola odhalená. Toto bol proste ten CraftCon a ja som tam proste chodila. Mala som možno 5000 odberateľov a jedna ma tam spoznala, aj keď som proste nebola odhalená. Takže na tento deň nikdy nezabudnem proste. Bol to super deň. Ja som dokonca zistila, že to nebol CraftCon, to bol 4Fans. Mám tu túto fotku, na ktorej vyzerám strašne. Zdá sa mi, že vtedy som bola vo vlaku. Full HD 4K. Mám tu fotku za sesternicou a pozrite ten popisok. Sesternica, srdiečko, smiley, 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 písaný smiley. OK, Clarissa, ukľudni sa s tými smiley-kmi. Ja neviem, ja som proste mala taký štýl, že ja som vždycky písala miliardu smiley-kov a nechápem prečo. OK, mám tu fotku s mojou niekedy najlepšou kamarátkou. Jojo, vidíte? Ja som toľko tých smiley-kov písala, že by vás to až bolela hlava. A inak nečudujem sa, že ľudia tak zo mňa chytali cancer v tej dobe. Ja som vám vážne nečudujem. OK, toto je ďalšia deep fotka. Prečo som ako 10-ročná až 11-ročná bola tak deep a snažila sa byť emo cool? A v tej som mala mega dlhé vlasy. Ja si normálne závidím. Ja som možno v tej mohla mať také dlhé vlasy? Moji niektorí starí fanúšikovia si to pamätajú, keď tak, no tak si pozrite moje staré cringe videá. Nevravím, že teraz moje videá nie sú cringe, OK? Toto bol deň, kedy som odhalila, ako sa robí ten douche filter. Ten pocit, keď som zistila, ako sa to robí. Ha, ha, ha. Ale vtedy som, ja neviem, ja mám pocit, veľmi veľa ľudí mi vraví, že od vtedy som sa tak zmenila, mám úplne také iné črty tváre a tak ďalej, čo podľa mňa vôbec nie je pravda. Napríklad na tejto fotke sa tvarím úplne ako, prosím už nerob, to znie tak divne. A ten popisok je najlepší,
Saf. Toto je moc štýl fotka, pretože som sa odfotila v zrkadle. Wow, wow, wow. Tak to bolo vtedy moderné normálne. Ten, kto si urobil fotku v zrkadle, tak ty si tak cool. A najlepšie bolo, keď sa odfotilo nejaké dievča, ktoré má taký obrovský iPad alebo iPhone. Kúpila som si iPhone za 5000 €. Bolo to celkom lacné. Mohla som si kúpiť aj za 6000, ale to by už pre mňa bolo prehnané. Oh my god, tu je fotka s pennyboardami. Objednávam pennyboard na narodeniny. Ten v strede bude mať práve ja. Áno, ten v strede máš práve ty. OK, takže koniec privetom a pomená môj normálny Instagram. Yo, yo, štýl fotka. Tie popisky proste, to je najlepšie. Pridám tam pár smajlíkov a koniec. Na túto fotku si tak pamätám, mne sa vtedy tak tá fotka páčila, proste som si tam prišla pekná. Chápete, po prvýkrát v živote som si prišla pekná. Díky za skoro 4700 subs. 10. marca 2006. O, tie krásne časy. Špeciál. To čo som strihala, sakra, si to ani nepamätám. Vôbec som mala nejaký takýto špeciál? Zdá sa mi, že to bol špeciál za 5000 odberateľov, ale som to nevydala a neviem prečo. Neviem, niečo sa mi také zdá, ale keď tak, no tak to skúsim niekde nájsť v počítači a keď to nájdem v počítači, no tak urobím na to reakciu na YouTube. Ha, a to by som tak chcela vidieť. Ľudia, vravíte mi, že sa podobám na Falenku, lenže som bruneta. Toto je moja fotka s ňou. Nevidím tam so mnou žiadnu podobu, ale počkajte, pozrime sa na komentáre. Vy ste úplne stejní, vždyť si úplne stejné, ste tak podobní, sestry. Ja to nechápem, sakra. Inak to vtedy tiež bola Falenka, moja obľúbená youtuberka. Tým, že bola moja obľúbená youtuberka, tak som sa na ňu začala podobať. Neviem. Ja som bola tak šťastná, keď som ju videla. Kvôli nej som išla na ten Craftcon, alebo Forfans, alebo neviem čo to bolo. Áno, to si pamätám. Aha, tu som to napísala do popisku. Ja som si myslela, že na tom náramku je napísané Minecraft, ale bolo tam proste, som sa pozerala v metre a what the f, tam je Minecraft a nie som chcela Minecraft. Takže fail. Toto je prvá fotka s okuliarmi. Nemyslím si, že je prvá, ale prvá fotka, ktorá bola uverejnená. A ja som vtedy bola úplne nadšená, že omega mám okuliare. Inak pamätám si, že keď som bola v tej optike, tak ja som si proste vyberala okuliare podľa Macka a Martinksa. Proste inšpirovala som sa nimi. A potom mi všetci písali, že OMG, ty máš stejné okuliare ako Macko a Martinks. Profi fotograf normálne. Ďalší profi fotograf. Tuto fotku som mala strašne dlho na svojej profilovej fotke, aj všade proste. OK, ľudia, idem rýchle natočiť toto videjko, pretože sa mi pomaličky vybíja kamera. OK, tu mám ďalšiu fotku s Mackom a túto fotku mám veľmi rada, máme dokonca tam zaramovanú. A ako to rýchle rozprávam. OMG, toto je fotka s Keou. Ja som si myslela, že moja budúcnosť bude úplne iná. Vidíte? Vidíte tu FC Barcelonu? Nedávno som pridala tiež fotku a to je tiež proste z toho istého dňa. Proste to môj úsmev. OK, ja si myslím, že na nič tu nemusíme reagovať. Maximálne tu môžem reagovať na toto, čo som pridala dneska. Nie dneska, ale včera. Toto je moja fotka z detstva. OK, a ja si myslím, že toto videjko už môžem ukončiť. Keď sa ti toto videjko páčilo, no tak určite nezabudni dať like. Keď si tu nový, no tak prosím, daj mi odber. A ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže ahojte. We'll be right back.